Pokročilí užívatelia programu Excel určite ocenia funkciu makier. Makrá je možné definovať ako textové zdrojové kódy, v ktorých sú uložené procesy vykonávané v programe Excel. V prípade, ak niektoré úkony v programe Excel vykonávate častejšie, napríklad pravidelne vytvárate rovnaké grafy alebo tabuľky, môžete celý proces nahrať a uložiť ako makro. Tak už nebude opätovne nutné vykonávať manuálne celý proces. Komplexné grafy a tabuľky vytvoríte jedným kliknutím a spustením makra. Vašu prácu prostredníctvom makier zautomatizujete a zrýchlite. Jednoduché makrá je možné vytvoriť prostredníctvom nahrávania vykonaných úkonov v zošite Excel. Následne je možné makrá kombinovať, upravovať alebo rozšíriť v editore programovacieho jazyka Visual Basic. Pomocou makier je možné v pracovnom prostredí Excel vytvoriť komplexné formuláre a nástroje. Tieto môžu byť prepojené na externú databázu pre ukladanie dát. Predefinované excelovské zošity, do ktorých stačí už len zadať hodnoty a stlačiť tlačidlo Štart, ocení každý užívateľ, kolega, pracovník alebo váš zákazník. V tomto kurze sa oboznámite s makrami v programe Excel 2007. Ukážeme, ako vytvoríte a nahráte nové makro. Zároveň sa naučíte, ako do pracovného zošitu programu Excel vložíte ovládacie prvky a vytvoríte formuláre. Na záver sa v krátkosti oboznámite s pracovným prostredím Visual Basic editora a ukážeme vám, ako vyzerá a ako sa upravuje a zadáva kód programovacieho jazyka VBA Visual Basic for Applications.